V záhrade sme kvety sadili. A čo teraz urobíme, keď je všetko hotové? Keď sú kvety nasadené, kto mi na to odpovie? Ja to viem, hneď si ruky umyjem. Tak. Ruky, ruky, čo ste robili? V piesku sme si hrad postavili. A čo teraz urobíme, keď je všetko hotové? Keď hrad stojí a je krásny, kto mi na to odpovie? Ja to viem, hneď si Tak, tak. Ruky, ruky, čo ste robili? Z parku sme sa domov vrátili. Chytali sme rôzne veci, zvieratka aj chrobáky. S farbičkami malovali slniečko aj oblaky. Čo teraz? Ja to viem, hneď si ruky. Výborné, a teraz ako sa to robí? Vyhrniem si rukávy a teplú vodu pustím. Pod ňu svoje ruky dám, kto mi povie, čo s tým? Máme mydlo, to sa zíde, nebude na škodu. Bacily sa zrazu boja, pustím na ne vodu. Poriadne ich namydlíme všade medzi prstami. Nech sú čisté z každej strany, pozor aj za nechtami. Opláchnem ich, keď som skončil, ešte jeden raz. A potom pekne vysuším ich a sú čisté zas. Výborné, dobre, idete na to. Ale ja sa ešte pýtam. Ruky, ruky, a vy to neviete? Na stole je jedlo prestreté. Iba čisté ruky môžu pojesť všetky dobroty. Nech sme veľkí, veď s tým nie je veľa roboty. Pred jedlom ja to viem. Tak, tak. A na záchode už je spláchnuté. Ruky, ruky, no, už ste umyté. Na ruky si mydlo dáme, nech sú čisté, voňajú. Potom hrať sa môžeme znova, hračky na nás čakajú. Ja to viem, ja to viem. Tak, tak, tak. Ruky, ruky, veď už treba spať. Pôjdeme sa večer okúpať. Nie len ruky, celé telo musí predsa čisté byť. Do postierky ľahneme si, rýchlo očká zatvoriť. Dobrú noc, krásny sen. O rukách už všetko viem. Tak. Nechceš ju?